V podnikaní sme vstúpili do doby, kde zvíťazia len tí, ktorí sa jej prispôsobia, ktorí začnú využívať, ako to ja nazývam, New Age architektúru. Už nie sme v roku 2020. Dnes už nie sú najlepší tí, ktorí majú najviac prostriedkov, najväčší tím, alebo ktorí najviac makajú. Ale víťazia tí a budú vyhrávať tí, ktorí implementujú tento hybridný model, o ktorom ti poviem v tomto videu, a tí, ktorí budú pracovať efektívne a využívať všetky nástroje, vrátane umelej inteligencie, sociálnych sietí a tak ďalej, ktoré táto doba ponúka. A ak sa nachádzaš momentálne v kategórii, kde nevyužívaš tieto nástroje alebo ich využívaš len úplne minimálne, tak je dôležité, aby si pozrel celé toto video. Trvalo mi viac ako 8 rokov, aby som dosiahol profit viac ako 10 000 eur za mesiac. A ja ti v tomto videu vysvetlím, ako to dosiahnuť za 12 mesiacov. Pretože ak nevyužívaš systém, o ktorom budem hovoriť, tak je to v rámci podnikania, v rámci konkurencie, ako keby si išiel s nožom proti pištoli. Máme v sebe zakorenené nebezpečné klamstvo. A ja osobne som mu takisto veril ešte pred pár rokmi. A to klamstvo je to, čo nás často stavia do pozície, kedy pracujeme 8, 10 alebo 12 hodín denne a myslíme si, že to je tá správna cesta. To klamstvo znie, že pokiaľ budeš viac makať, tak sa budeš mať lepšie a výsledky prídu. Toto možno platilo v roku 2000, 2010, možno ešte 2020. Ale dnes to tak vôbec nie je. Ja osobne si pamätám na situáciu z leta v roku 2023, kedy som pracoval non-stop celé dni. Snažil som sa čo najviac pracovať s zákazníkmi, zlepšovať môj produkt a dával som všetku moju energiu na odpovede, správy, maily a snažil som sa byť čo najviac dostupný, ponúkať čo najkvalitnejšiu službu, najkvalitnejší servis a popri tom stíhať ešte aj marketing a ostatné časti môjho podnikania. A napriek tomu, že som pracoval celé dni, tak som v jeden mesiac, v lete 2023, asi po prvýkrát od začiatku môjho podnikania, zarobil menej, ako boli moje životné náklady. A toto bola skúsenosť, ktorú možno poznáš aj ty. Toto bola pre mňa skúsenosť, ktorá mi ukázala, že musím začať robiť veci inak. A až táto skúsenosť mi ukázala, že očividne, napriek tomu, že pracujem celé dni, tak venujem čas veciam, ktoré mi reálne v podnikaní neprinášajú a nikdy neprinesú výsledky. Celé podnikanie som prekopal a vytvoril som systém, ktorý nazývam New Age architektúra, ktorý kompletne zmenil moje výsledky. A následne, ak to nájdem, tak ti sem dám aj screenshoty z augusta, septembra, oktobra a novembra 2023. Po implementovaní tejto architektúry som uvidel extrémny nárast v rámci môjho podnikania a konečne som uvidel výsledky, aké som vždy chcel vidieť. A čo je vlastne súčasťou tejto New Age architektúry? Skladá sa z dvoch hlavných vecí a od konca roku 2023 tam pribudla ešte tretia vec. Prvou vecou z hľadiska New Age architektúry je firemný alebo osobný brand. Druhou vecou, ktorú musíme poznať a vedieť využívať, je performance marketing. A od roku 2023 je extrémnym pomocníkom a extrémnym uľahčovačom práce a znásobovaní výkonu tímu umelá inteligencia. A pokiaľ v roku 2026 a ďalej nevyužívaš a nekombinuješ tieto tri veci, tak ťa pravdepodobne v nasledujúcich rokoch prevalcuje konkurencia. V roku 2020 stačilo pustiť Facebookovú reklamu na tvoju stránku, stačilo mať peknú tú stránku, zaujímavú tú reklamu, nejakú tú konkurenčnú výhodu a produkt alebo službu, ktorú si doručoval
A výsledky prišli. Začali sa sypať predaje. V roku 2026 a zvlášť v ére, kedy začínajú viac a viac vyhrávať founder-led brands, kedy tí zakladatelia tých značiek tvoria aj ten obsah, dokumentujú ten proces a dávajú reálnu hodnotu, svoju tvár a brand tej firmy, do ktorého následne sypú ten rozpočet z tej reklamy, ktorý to celé len znásobuje a zároveň vďaka tomu je tá reklama lacnejšia, tak v tejto dobe, pokiaľ nevyužívaš rovnaké možnosti ako ostatní, tak o malý moment, možno to byť mesiace, možno pár rokov, nebudeš mať biznis, ktorý by si mohol promovať. Pretože z môjho pohľadu, pokiaľ v súčasnej dobe človek nekombinuje tieto tri veci a robí len jednu z nich, či už je to, že iba točí na sociálne siete, máme nejaký brand, alebo iba púšťa reklamy, alebo iba sa snaží využívať AIčko a reálne nerobí žiadny marketing, tak pokiaľ človek bude očakávať, že bude robiť len jednu z týchto troch vecí a bude mať v podnikaní výsledky a bude jeho biznis rásť, tak o pár mesiacov, možno rokov, narazí na krutú realitu. Tu sa zároveň dostávame aj do paradoxu z hľadiska umelej inteligencie. Čo tým myslím? V súčasnej dobe už dokážeš s umelou inteligenciou vygenerovať takmer čokoľvek. Texty, skripty, videá, fotky, reklamy, avatarov. Takmer úplne všetko. A veľa ľudí sa v tom samozrejme stráca. A určite na tomto YouTube kanále uvidíš aj videá, kde ti vysvetlím, ako si budovať nejaký jednoduchý a efektívny systém, ako ju začleniť do svojho podnikania pre teba a pre tvoj tím. Ale čo sa deje je, že značky a ľudia začínajú využívať umelú inteligenciu na to, aby nemuseli byť vidieť. Aby mohli tvoriť tých avatarov, aby nemuseli točiť reklamy, videá a tak ďalej. Z môjho pohľadu, aby si nemyslel, že toto video je o tom, že AIčko spraví všetko za teba, alebo toto video je o tom, a tento YouTube kanál je o tom, že umelá inteligencia spraví všetko a ty si môžeš vyložiť nohy, tak chcem povedať realitu, ktorá za mňa prichádza. A tá realita je taká, keď sa bavíme o umelej inteligencii, že ako náhle všetci budú používať umelú inteligenciu na tie reklamy, avatarov a tak ďalej, tak ľudia budú nakupovať a veriť a vyhrávať budú len ďalší ľudia. Čo tým myslím? Človek bude chcieť kupovať od človeka. Od reálneho človeka. Od reálneho zakladateľa firmy a tak ďalej, tak ďalej. To znamená, že tí ľudia, ktorí počas celej tejto doby sa nebudú báť byť pred tou kamerou a prezentovať seba, svoju značku a tak ďalej, tak od tých sa bude nakupovať, pretože umelá inteligencia ti nikdy nespraví ten ľudský kontakt. To ti spraví len človek. Čiže to, čo sa teraz javí ako výhoda konkurenčná, že na všetko využívame umelú inteligenciu, tak samozrejme navždy to tak nebude. Čiže účelom tohto videa je ukázať ti, ako tieto tri veci spojiť tak, aby to bolo efektívne, aby to dávalo zmysel, nielen z hľadiska najbližších 3 mesiacov, ale z hľadiska najbližších 3, 5, 10 rokov. Moja misia na toto video a celý môj YouTube kanál je jednoduchá. Chcem v tomto našom regióne, na Slovensku a v Česku, vybudovať 1000 podnikateľov, pretože z môjho pohľadu sú podnikatelia tí, čo majú tú víziu a čo reálne posúvajú ekonomiku a krajiny ďalej. Vybudovať 1000 podnikateľov, ktorí dosiahnu profit aspoň 10 000 eur za mesiac. Bez toho, aby museli pracovať 12 hodín denne a využívali New Age architektúru, ktorá im pomôže si budovať biznis, podnikanie, ktoré budú chcieť robiť a ktoré ich bude baviť a naplňať. Takže ak momentálne nie si v tomto bode, tak sleduj toto video a sleduj ďalej môj YouTube kanál. Teraz sa dostávame k tým 3 hlavným častiam New Age architektúry. Prvou z nich je značka. Osobná značka alebo biznis značka, značka firmy. Bavíme sa o tom, že v súčasnej dobe jednak majú lacnejšie reklamy
A jednak majú väčšiu dôveru, výrazne väčšiu dôveru a silu v predaji značky a ľudia, ktorí tvoria obsah na sociálne siete. Samozrejme v závislosti od toho, akú hodnotu, alebo obsah, alebo produkt, službu predávajú a chcú odovzdať, tak si vyberajú platformu, messaging, positioning a tak ďalej. Z môjho pohľadu, samozrejme pre najviac hodnoty, skvelý YouTube, pre nejaký lifestyle, krátke hodnotové videá, nejakú vizitku, máme skvelý Instagram a kombinácia rôznych týchto platform v závislosti od segmentu a od cieľu toho podnikateľa a od problémov a toho, kde sa nachádza ten ideálny zákazník, tak využívať ich je skvelá cesta k tomu, aby sme jednak podporili ten ďalší krok, tú ďalšiu časť, čo je performance marketing. Ale zároveň získali teda tú autoritu, tú dôveru a to meno v našom segmente. Čiže prvou vecou, ktorú potrebuješ v rámci New Age architektúry, je obsah. A ideálne nechceš byť influencer. Ty chceš získať klientov, ktorí chcú od teba nakupovať. Chceš získať followerov a subscriberov, ktorí chcú byť tvoji klienti a od teba nakupovať. Bez ohľadu na to, akú značku, alebo produkt, alebo službu máš, predávaš a tak ďalej. Zároveň potom vieš brať tento obsah a používať ho aj v reklame. Dostávame k performance marketingu. Sme v dobe, kde jednak človek potrebuje vedieť, akým spôsobom robiť performance marketing. Bavíme sa o reklamách ako Facebook, Google, YouTube a tak ďalej. Za malý moment pravdepodobne k nám dojdú reklamy v umelej inteligencii. Takisto podchytiť to hneď od začiatku a využívať bude extrémny game changer. Po druhé, tie reklamy a zvlášť po novom update Facebooku, ktoré najviac fungujú, sú reklamy, ktoré vyzerajú ako klasický natívny content tých platform, na ktoré ich púšťaš. Teraz skvelo fungujú aj reklamy, kde len využiješ obsah, ktorý ti už vystrelil, ktorý si mal úspešný na tvojich profiloch. A následne z hľadiska toho performance marketingu človek potrebuje vedieť, ako presúvať toho zákazníka z bodu A od prvej návštevy k bodu B k tomu cieľu k nákupu. Čiže to s využívaním predajných stránok, e-mailu, remarketingu následne a tak ďalej a tak ďalej. Čiže určite o performance marketingu vo všetkých týchto častiach budem hovoriť viac na mojom YouTube channeli do budúcnosti, ale tu krásne zužitkujeme aj ten obsah. Ale musíme mať tie vedomosti skrz to. A na to, a tam je tretia časť tej New Age architektúry, na to, aby sme vedeli to spraviť čo najefektívnejšie, aj napriek tomu, že nemáme veľký rozpočet a nemáme veľký tím, po prípade sme jeden alebo dvaja, chceme to celé spraviť, dokým nebudeme mať ďalšie prostriedky na väčší tím, tak je využitie umelej inteligencie. Ale praktické využitie umelej inteligencie nie. To, že si študuješ každý týždeň nové softvery, nové platformy, prvky, využitie umelej inteligencie, ale aby si tú umelú inteligenciu zaradil do svojej každodennej workflow tak, aby tebe a tvojmu tímu ušetrila 10-20 hodín týždenne a tým pádom za rovnaký čas viete vyprodukovať násobne väčší výkon ako tím, ktorý umelú inteligenciu nevyužíva. A pokiaľ nebudeš mať všetky tieto tri aspekty pokryté, to znamená budovanie brandu, performance marketing a páka skrz umelú inteligenciu, tak budeš zaostávať za všetkými značkami a tímami, ktoré to budú využívať. Čiže ak si dopozeral toto video až sem, tak zamysli sa, ktoré z týchto častí ti chýbajú. Ak by ťa niečo zaujímalo a chceš sa ma niečo spýtať, akým spôsobom to využívam ja, tak mi to hoď kľudne do komentára a možno tvoj komentár bude námed na ďalšie video. Ale ja som presvedčený o tom, že kto toto nebude robiť v nasledujúcich rokoch, tak sa stane
obeťou svojej vlastnej tvrdohlavosti a v podnikaní proste skončí. Teraz máš dve možnosti. Buď zostaneš v starom systéme a to, že nemáš výsledky alebo že tvoj biznis nerastie, budeš ospravedlnená tým, že je kríza, alebo že furt musíš makať, že ťa zákazníci otravujú, že už to teraz nejde ako pred rokmi, že už tí ľudia nechcú nakupovať a podobné tvrdenia, ktoré nie sú pravda, ale snažíš sa len obrániť seba a svoje ego za to, že neimplementuješ alebo si sa nerozhodol vkročiť ďalej a posunúť ten biznis ďalej na základe systému, ktorý prichádza teraz a ktorý funguje teraz. Alebo druhá možnosť, môžeš sa zamyslieť nad tým, ako tieto tri prvky zakomponovať do tvojho podnikania tak, aby si rástol a aby si rástol oveľa rýchlejšie ako tvoja konkurencia. A ono je úplne jedno, či máš lokálnu prevádzku, alebo či máš nejaký digitálny produkt, alebo nejaký coaching, či máš agentúru, či predávaš software, alebo či máš e-shop. Je to úplne jedno. Pretože tá architektúra, New Age architektúra, platí na všetky odvetvia rovnako. Len s malými obmenami a treba sa na ňou trošku zamyslieť. Jediné, čo ti môžem ponúknuť ja, je sledovať ďalej môj YouTube kanál a sociálne siete. Alebo sa dole pod videom zapojiť do zdarma mailingu, do newslettera, v rámci ktorého pravidelne týždenne s tebou pozdielam veci, ktoré riešim momentálne v mojich podnikaniach, ako nad tým premýšľam, ako to využívam, ako momentálne využívam AIčko, aké novinky prišli a tak ďalej. Čokoľvek, čo aplikujem ja v mojich podnikaniach, tak pozdielam s tebou. Čiže jediná možnosť, čo ti môžem ponúknuť je klikni na link pod týmto videom a zapoj sa do mailingu, z ktorého sa môžeš kedykoľvek odhlásiť. Verím, že ti toto video dalo extrémnu hodnotu a ak áno, tak hoď odber, hoď like. Ak máš nejakú otázku, napíš mi komentár a verím, že sa vidíme u ďalšieho videa.